Počkaj, dneska som si tu našiel ale banku. Dneska by som si pozrel, ako vyzerá banka v laptope, tak akože to čo je, akože tuto sú nerovno 3, aby ľudia nemuseli tá do čakatej rade alebo také niečo podobné, ale aby dlho nečakali tej rade, tak pre to takto vybavili veľkú 3 a nemusia sa treba dovnútra. To by som chcel mať ja v realite. Čo je túto ďalej? A tu si vybavujú nejaké kartičky, uvedomujú, také kartičky si tu vybavujú. Tu si musia ľudia vybrať proste kartičky, tuto sú takto počítače 4. Ne, ja nejdem si vybrať žiadnu kartičku. Počkaj, pán, keď tu budem, keď ja nájdem nejakú VIP banku, tak to one. By som dal tomu. Tuto máme čo? Tu máme len nejaké vybavovačky asi. Tuto máme ďalšiu počítačovňu. Ďalšia počítačová miestnosť. Tuto kam vedie? To je čo, pivnica banky? Odkedy je banka, pivnici banka? Je tu je trezor skovaný, tam aby mohla byť neukrali peniažky. Dobre, ja ešte si seknem hlavu. A tuto hore máme čo? Ja tu to zase si niečo vybavil, ale akože hore na prostredie už nie až takéto máme. A tuto si takto oddychujú a pozerajú si telku. Ale akože toto je tak, toto je tu na tej stoličky, akože toto je fakt zaujímavá banka, keď sa na to pozriem, fakt zaujímavá. Fakt, ale fakt, keď poviem pravdu, fakt je tá banka naozaj zaujímavá.